Zdravím vás, moje meno je Jan Lontek. Venujem sa fotografovaniu zveri v okolí Bardejova. Som študentom farmácie 4. ročníka. Chodím fotiť na pohorie čergov alebo na pohorie busov. Čo všetko mám pofotené, tak napríklad mám pofotené srnce, líšky, rôzne jelene. Taktiež aj vlka mám odfoteného, avšak môj taký sen najväčší je odfotiť rysa. Avšak to chce veľa času a trpezlivosti. Tak na fotke jelenica, to som odfotil počas jelenej ruje na pohorí busov. Fakt tu v okolí Bardejova máme veľmi krásnu prírodu a je tu vždycky čo fotiť. Keď chodím fotiť, tak jedno z najpodstatnejších vecí je maskovanie. Ako vidíte na fotke, vždycky musím mať tu nejakú kuklu na hlave, pretože zver má veľmi dobrý zrak. Taktiež sú vždycky dôležité nejaké tie maskáče. Taktiež si musím maskovať aj objektív, tu budem takú maskovaciu špeciálnu šatku. Taktiež mám aj zimné maskovanie, ktoré bude na ďalšej fotke. Tu som konkrétne bol fotiť líšky, čiže som sa musel prispôsobiť prostredie, aby ma nevidela zver. Zver má taktiež veľmi dobrý čuch, takže vždy, keď idem niečo fotiť, tak sa musím vždy proti vetru. A taktiež musím chodiť potichy po lese, lebo zver má dobrý sluch. Tak toto je môj fotoaparát. Musím mať tu nejaké to približenie, musím mať dobrú svetelnosť. Ako každý správny fotograf potrebujem aj nejaký ten statív na fotenie. No a také vám treba vysvetlím, ako približne fotím, čiže začína to vždy tak, že chodím fotiť ráno, skoro ráno. Napríklad, keď veľmi skoro svíta, tak niekedy stávam aj okolo 2 ráno. Niektorí idú vtedy spať a vtedy stávam. Naozaj sa musím ranejkovať, pripraviť si tú základnú fotovýbavu a vyraziť napríklad do pohoria čergov. Potom, keď prídem a zaparkujem auto do dedinky, tak asi tak pol hodiny alebo hodinu potom musím ísť po lese sám, svietím si s baterkou, pretože už musím prísť na dané miesto, keď chcem fotiť, tak musím prísť predtým, ako tam vyjde zver na pašu, hej. Tak buď sa niekde zamaskujem a vidím na nejaké to rúbanisko a musím čakať aj na zver. Taktiež vždycky, keď idem tak ráno, tak mám vždycky nejaký ten východ slnka. Vidím to ako tu bolo fotené z Čergova na Solísku. A je tam lomnický štít a to je po západe slnka. No, takže tu je na fotke jeleň, je to odfotené v jari. Jeleň má také teraz také divné parože, to je tzv. Líko, to slúži na výživu. A v to obdobie mám najradšej, vtedy sa hlavne venujem jeleňom. A vždycky, niektorí jeleňov poznám dokonca niekoľko rokov a vždycky vidím, ako im to parože narastie a každý rok je ten jeleň silnejší a silnejší. Je to znamená, že má lepšie parože. Takže toto je pohorie čergov, to je skorý východ slnka, jedno z mojich obľúbenejších miest. Takže toto je sikorka, tak to napríklad vždycky fotím v zime, kedy zver má málo potravy. A to je fotené pri krmítku, to vždycky si spravím taký fotokryt, a do ktorého sa zamaskujem, teplo šal sa oblečiem, dá tam nejaké to krmítko, a tam nasypiem nejakú tú slnečnicu a potom tie sikorky alebo tie rôzne tačíky tam fotím pred tým krmítkom. Dobre, takže taktiež to fotenie by mi nešlo, keby že som nevedel etológiu. Etológia to je veda o správaní zvery. Taktiež musím sa vždycky naučiť stopovať, musím vedieť rozoznávať stopy. Tu je srnec, ktorý má tiež parožky v líku, to bolo fotené v decembri. To som tiež fotil, ale to bolo v zime a to som mal takú plachtu som prehodil maskováciu a som čakal na poli a zver si išla na pole vyhrabávať potravu. To je zase stretnutie, som mal na čergové, to je sova do chvosta. Nestretávam ich často. Taktiež, tak teraz je zima, teraz je výborné počasie, keď je sneh na stopovanie zvery. Hlavne sa venujem stopovaniu nejakej vlčej svorky, vždycky snažím ísť po ich stopách. No tak moje najobľúbenejšie ročné obdobie je jeleň a ruja. Tu je odfotený jeleň, čo som odfotil toho roku.
počas zaneruje. Jelenie silno ručia vtedy a v ostate vtedy sa veľmi dajú nafotiť dobré jelenie. No, takže teraz sa trošku povenujem rybarikovi riečnemu. V rieke Topľa máme rybarika, to je taký modrý vtáčik, ktorý je pekne sfarbený a on sa živí tým, že loví malé rybky. Tu som si vykopal taký fotokryt. Zera to divne, ale je to asi tak meter hlboké, potom som, vidíte tam takú paličku, to presne stáď, a potom to zamaskoval a na tú paličku mám už také svoje miesta, kde ten rybár chodí loviť a vždycky na tú musím niekoľko hodín čakať, a ten rybár mi presne sadne na toto a ja som maďal fotenky, vidíte objektív a proste fakt, že to je super. A v podstate... No a tu rybárik potrebuje takú kolmú stenu, lebo rybárik hniezdí na brehoch rieky, avšak po niekoľkých rokov už tá stena už nebola taká kolma, tak som viem, kde hniezdia, tak som zobral ríľ a som to trošku tak zrovnal. Hej. A vidíte, že potom som videl, že na jar mi tam spravili také hniezdu, asi meter hlbokú norku si vyhrábu. No a tu je výsledok, rybárik riečny, tak to je, možno mnohí ho poznáte. No a fakt to, keď som taký záber, musím čakať fakt niekoľko hodín zamaskovaný v kryte. No a... Myslím, že na záver, kde môžete vidieť moje fotky, takže mám svoj fanpage na Facebooku, Janote, to je fotograf divokej prírody, taktiež som vytvoril skupinu Príroda v okolí Bardejova, kde pridávajú aj mnohí ľudia svoje fotky a zažitky. A taktiež publikujem na stránke online Bardejov pod vlastným blogom Príroda v okolí Bardejova. A tam môžete sem tam vidieť nejaké moje príbehy, čo som zažil v lese. Tak ďakujem pekne.